To znamená, že každý jeden si rozmyslí, či chce zostať tu z tých 300 alebo pôjde inde. To znamená, že pre nás, vlastne pokiaľ bude tá kvóta záväzná, musíme ju zabezpečiť, tak prídu len tí, ktorí v podstate žiadny iný štát v podstate si nevyberie. Bude naplniť si kvotu zaujímavejšími ľudí, ktorí naozaj majú povedzme kvalifikáciu a tak ďalej. A u nás zostanú vlastne títo outsideri. Teraz toto je len... No veď o to, preto som tu. Teraz si predstavte, zostaneme 300 takýchto, ktorí nebudú schopní ani nič tu urobiť pre našu republiku. Budú brať sociálne dávky. Sociálne dávky sú toto, 60-70, áno? To je na mesiac, toho nevyžijú v žiadnom prípade. To znamená, že čo tu nastane? Rabovačka? No tak, o tom hovoríme. Teraz si uvedomme, tento limit je vlastne 300, to sú tí utečenci, ktorí čakajú v Grécku, v Taliansku a tak ďalej. Oni sú tí utečenci, ešte lepší by som povedala. A teraz si predstavte, že to je len tá prvá várka a teraz budú nasledovať ďalšie kvóty, pretože ako náhle vlastne budú tieto nejaké limity, tak sa spamätajú tí ďalší a budú sem prichádzať. Kto to bude? Akí to budú ľudia? O tom treba rozmýšľať. Áno, aj o tom. A my budeme mať ako štát svoje povinnosti. Áno. Takže toto je ten problém. Tu nie je problém s tými, ktorí sem prídu a sa priženia, privídajú a tak ďalej. To sú my, ja ešte raz chcem povedať jedno. Ja si myslím, že Slovenská republika, ľudia tu nie sú rasisti. Vôbec tu nie sú rasisti. Ale my si musíme uvedomiť, kto sem príde na tie limity. No, to je čas druhý problém. Keby my sme mali normálny štát, kde sa dá získať práca, veď napríklad vôbec nie je pravda, že máme 12% nezamestnanosť. To je len evidovaná nezamestnanosť. Tu je povedzme 1/5 reálnej populácie produktívneho veku neschopná zabezpečiť si prácu. Ďalší obrovský počet ľudí je takých, ktorí vlastne síce zarábajú, ale zarábajú cez všelijaké agentúry. Sú živnostníci, ktorí nezarobia dohromady nič, ale mali licenciu, čiže sa do toho nezapočítavajú. Sú ľudia, ktorí vlastne pracujú len preto, aby zarobili nejakú almužnu, ale nevykonávajú ani také činnosti, ktoré ich aspoň trošku bavia, zaujímajú a tak ďalej. Čiže minimálne taká pätina dospelej populácie produktívneho veku nie je tu zamestnaná tak, ako by to bolo normálne vo vyspelej demokracii, hej? V normálnej ekonomike. A máme tu strašne veľa ľudí, ktorí nám odchádzajú do zahraničia. To je ekonomický odchod. Áno. Ekonomické dôvody. Čiže čo my si chceme zobrať na akú ťarchu ďalšiu? Ďalej, my máme sociálny systém, ktorý keď si porovnávate napríklad s normálnymi ekonomikami, s normálnymi štátmi, tak zistíte, že vlastne naši ľudia, to je tá žobračenka, tá almužna, ktorú dostávajú, tá je ešte horšia ako v Afrike. V Afrike máte okolo $2 na deň. A to ešte máte vlastne v tropických krajinách, že oni sa vyspia hocikde pod palmou. Ale u nás, keď dostanú 60-70 a mnohí vôbec nie, to by som určite musela hovoriť. Počúvajte, máte, Richter znížil počet ľudí poberajúcich dávky hmotnej núdzi z priemerky okolo 180 na jednotlivca, čo bývalo roky ešte za Kaníka. Dneska máme okolo 130 000 už iba. To znamená, o tretinu znížil vlastne ľudí, ktorí nepoberajú ani základnú dávku hmotnej núdzi. To znamená, samozrejme, nemôžu ani príspevky poberať nič. Čiže sú odkázaní na čo? Na žobranie, na kradnutie a tak ďalej. A teraz my čo? My si sem pozveme ďalších, keď nie sme schopní nakrmiť ani vlastné obyvateľstvo? No, to je ďalšie. Teraz z tej dávky 60-70, to je 2 eurá na deň. Z toho okolo 1 euro, 90, 70 až 90 centov je hromadná ubytovňa. Hromadná ubytovňa. To sú tie všelijaké azylové domy, to znamená, zostane mu 1 euro na deň. Z toho oni vyžijú? Asi ťažko. No tak. Takže o to je. V tomto máte pravdu, áno. To je súhlasné. A v sociálnej oblasti hlbočine. Áno. Že v porovnaní s ostatnými krajinami oni dávajú príspevky na bývanie, dávajú príspevky na deti a tak ďalej, na školstvo a podobne. My to všetko nedostávame. Tu dokonca viete, čo máme podľa zákona, a to uzákonil Kaník. Ešte Kaník teda, že vlastne bezdomovec nemá nárok ani na príspevok na bývanie. Áno. Pretože on nevie deklarovať, že najmenej pol roka predtým niekde bol na zmluvu a
a má všetko zaplatené. On to nemôže osvedčiť pred úradom práce a tým pádom nemá na nič nárok. Potom tu máte, ešte raz opakujem, máte okolo 130 000 ľudí vlastne, ktorí sú na dávkach ako jednotlivci, so spoločne posudzovanými dneska máte okolo 260 000–280 000. Bežne bolo 360 000–380 000 ešte pred Richterom. A vlastne máte nezamestnaných povedzme okolo, reálne poviem, niekých je 300 oficiálne evidovaných. Tak oni nedostávajú okolo 30–40 000 dostáva dávku v nezamestnanosti vo sociálnej poisťovne. Okolo 130 000 dostáva dávku v hmotnej núdzi. Niekých je 200 000, ale my máme 300–350 000 nezamestnaných. To znamená, čo oni žijú? Zo svojej vlastnej podstaty. Takže toto si treba uvedomiť. My vlastných našich občanov nie sme schopní zabezpečiť sociálne. A prácou samozrejme. Ďalšia vec, čo nemajú snáď ani nikde v civilizovanom svete, že aby vlastne dávku hmotnej núdzi, ktorá vás má držať, tak si musíte odpracovať. To je úplne ako keď do radu hovorím tieto všetky predpisy, tak to sú genocidné predpisy. A povedzte mi, ktorý z týchto ľudí, ak si má možnosť vybrať, povedzme Nemecko, Rakúsko, Francúzsko a tak ďalej, kto tu zostane na Slovensku? Veď každý povie, preboha, to som mohol zostať doma. Áno, to sú naše, áno, dôvody. My tu máme obrovské problémy, povedzme okolo 600 000 ľudí máme obrovské problémy. Teraz napríklad ľudia, ktorí sú pod úrovňou chudoby, pod úrovňou chudoby vám poviem, je u nás na Slovensku aj s deťmi okolo 1 100 000–1 200 000 ľudí. Lebo vlastne Eurostat vyčíslil, že dneska vlastne jednotlivec by mal mať okolo 340 eur na mesiac. Tak mi povedzte, kto to má. Zoberte dôchodcov, zoberte ľudí na dávkach, zoberte dokonca tých, čo nedostávajú nič a ani nezarábajú, ale nie sú v evidencii. Okolo 1 200 000 je ich skutočne. A teraz si zoberieme ďalší. Dnes to je 300, zajtra to bude 3000, lebo prídu ďalší, ako náhle budú tieto limity. Potom bude 30 000, koľko ich bude? Ráta sa okolo 1 000 000, že príde do tejto našej časti Európy. Čo s nimi spravíme? To sú vážne veci. Takže to si treba rozmyslieť. A akú to máme demokraciu, keď vlastne naša vrchnosť sa neopýta občanov, budeme schopní to platiť? Zvládneme to, priatelia? To je ďalšia vec, že lebo tu sme rozhodovať o svojich kričali na veciach. seba, áno, kričali sme, ale to nemá vôbec význam, pretože vlastne vláda a parlament nás vôbec nepočúva. Oni nechcú počuť. Vláda a parlament sú zodpovední za to, čo to je 25 rokov. No, takto. Takže... Ešte raz ukážem tú tabulku. Naozaj, ja som úmyselne toto sem dala, aby si to tí ľudia, pokiaľ to bude niekde v televízii, nech si uvedomia, ako my to tu máme. Áno, toto je fakt. Predstavte si napríklad, máme 6 stupňov odmeňovania za prácu. Česka, to sú tvoriví ľudia, ktorí vedú, to je najvyššia, má dvojnásobok minimálnej mzdy, to je 760 brutto. To znamená, z toho môžete mať okolo 600 čistého. Áno. A toto sú vlastne vedeckí pracovníci, top manažeri a tak ďalej. A poviem, samozrejme, pokiaľ je uzavretá kolektívna zmluva, alebo zamestnávateľ je ochotný zaplatiť viac, čo vieme podľa priemernej mzdy, že aj zaplatia. Ale v prípade, že toto on obsadí, tento človek, vyslovene kvalifikovaná osoba, a zamestnávateľ mu povie, že ti dám 760, on má nárok na toto. Nastúpim alebo nenastúpim, budem sa súdiť alebo nie, ale môžem sa súdiť o toto. Áno. Veď to je na posmech, si predstavte, toto sú ľudia s vysokoškolským vzdelaním, ktorí majú rôzne, ja neviem, profesúry, akademické ďalšie tituly a tak ďalej, majú dvojnásobok priemernej, teda minimálnej mzdy. Áno. Tak kde sme? 760 eur, to je strop, ktorý vlastne štát ponúka tomu najkvalifikovanejšiemu človeku s obrovskou mierou zodpovednosti, s riadením veľkých kolektívov a tak ďalej. Tu patrí preto minimálne dvojka. 2 760 To by sa ešte pýtalo, alebo trojka. Ale niekde to okolo 3000 eur, áno? Ale my máme 760. Teraz keby ste ešte vedeli napríklad, ako my máme zdaňovanie a odvody, lebo tu sa napríklad hovorí o percentách. Áno, dobre. Máme napríklad daň z príjmu 20%. Máme odvody, ja neviem, 14% zdravotné a potom sociálne a tak ďalej. Dobre, ale máme napríklad nezdaniteľné minimum. V Nemecku máte nezdaniteľné minimum, ak ešte to platí, okolo 11 000 eur. To sa nezdaňuje. U nás nezdaňujete okolo 3
1600 eur. Všetko ostatné podlieha zdaňovaniu. A teraz si zoberte aj odvody, sociálne a zdravotné. Pozrite si, čo za to dostávate a nie len percento, ale aký objem to je. V podstate super hrubá mzda, nech je z tohto okolo 1100 korún, ale z toho polovica ide späť štátu a teraz ďalšie. Máme odpočítateľné položky vlastne, nákladové položky. V Nemecku napríklad máte, aj keď idete na dovolenku, alebo kupujete niečo aj vlastnej rodine, to sú všetko odpočítateľné položky, lebo niekto povie, majú to aj v Nemecku. Percento, ale nezdaniteľný základ, odpočítateľné položky od základu a tak ďalej, nákladové, ktoré sa nezdaňujú a neplatí sa za to zdravotný a sociálny odvod. Čiže toto, keď zoberiete, tak v podstate Áno. Teraz Eurostat vlastne kontroluje jedine percentá, nie absolútne čiastky. No, skončila som. Nech si to pozrú. Ale máte pravdu, je to. A poviem jedno, keď už raz otvoríte dvere, tak už ich nezavriete.